Navíc kritizujú, postupuješ. Kdyby chválili, vypadneš. Tak, buď rada, že ťa dávame dole. Patriku? Mne sa nepáči. Mne sa nepáčia tieto veci tam, to keď počujem, tak som myslel, že sa dopichám tým perom. Ale nezvládam. Ja som sa snažil tam nájsť niečo, čo by splňalo, aby si bola taká kompletná speváčka na obraze, aby sa to dobre počúvalo, aj pozeralo sa na to, aby si mala aj farbu hlasu dobrú, aby si intonovala, aby si držala aj rytmiku a všetky tieto veci. A ako sorry, ale mne prípada, že sa vezeš z jedného kola do druhého, že iba tak prechádzaš. Mne prípada, že si najslabšia speváčka tu. Ako sorry, ale hviezda alebo speváčka, ktorá má spĺňať tieto podmienky, vyzerá úplne ináč. Takže... Ale tak teď to viděla rytmusový trochu.